Na Slovensku sme doteraz urobili veľa chýb pri používaní liekov. Neúmyselné otravy, úmyselné predávkovania sa, nedoužívanie antibiotík až po plytvanie. Pritom posledné 2 roky každý deň bojujeme v lekárniach s nedostatkom liekov. A viete, koľko vyučovacích hodín sa podľa školských osnov venujeme týmto témam? 0. Cieľom projektu LISABE, ktorý je pokračovaním pilotnej online edukácie, je pripraviť metodicky spracované interaktívne workshopy o liekoch, ich bezpečnom užívaní a samoliečbe bežných ochorení. Workshopy doplní web stránka, hra a neskôr webinár pre rodičov. Pri príprave budú pozvané do spolupráce partnerské organizácie a odborníci, farmaceuti, lekári a pedagógovia. Na Slovensku by to bol prvý projekt, ktorý sprístupní tému liekov všetkým stredným školám. Vďaka LISABE získajú stredoškoláci základné vedomosti o liekoch, ktoré môžu využiť nielen teraz, ale počas celého ich života. Som farmaceutka a záleží mi na tom, aby lieky pomáhali, nie škodili. Verím, že postupné zvyšovanie liekovej gramotnosti populácie prispeje k tomu, aby sme robili menej už spomínaných chýb pri používaní liekov. Ak sa aj vám páči tento nápad a chcete priniesť lepšiu informovanosť o liekoch aj v správnom a bezpečnom užívaní do škôl, dajte svoj hlas LISABE.